Projekt Apartmány Torisa je umiestnený v najžiadanejšej prešovskej lokalite sídliska 3, ktorá je známa svojou zeleňou a idylickým prostredím pre bývanie. Umožňuje využitie voľného času i venovanie sa koníčkom v oblasti športu. Je miestom pre cyklistov, korčuliarov, vyznávačov tenisu. Je ideálnym miestom pre prechádzky v blízkosti Torisy. Poskytuje relax, odpočinok, súkromie. Občianska vybavenosť je jednou z najlepších v Prešove. V blízkosti je k dispozícii nákupné centrum, zdravotné stredisko, materská aj základná škola. Nezanedbateľnou výhodou je aj letné kúpalisko, dopravné ihrisko, bowling, koníky. Projekt Apartmány Torisa je súbor 89 bytov v dvoch samostatne stojacích bytových domoch. Je situovaný ako samostatná obytná časť, ktorá zabezpečí vám a vašej rodine pocit súkromia a bezpečia. Okrem vlastného bývania vám pripravujeme aj váš vlastný priestor pre nadýchnutie sa v podobe malého parku a detského ihriska. Podzemné parkovanie je veľkou výhodou. Ponúka súkromie, znižuje všetky riziká a zabezpečí suchý vstup do domu v prípade nepriaznivého počasia. Dispozície bytov sú usporiadané na dennú a nočnú časť. Použité stavebné materiály spolu s ich izolačnými vlastnosťami zaručujú rozumné prevádzkové náklady. Ponúkame vám návod, ako ušetriť na vašom bývaní. Nové technológie sú zárukou dlhšej životnosti a úspor nákladov. Energetická hospodárnosť projektu vám prinesie 30 až 50% úspory na vykurovaní. Máte možnosť absolútnej samostatnosti pri regulovaní a meraní spotreby, čo pre vás ponúka všetky výhody vlastnej bytovej stanice. Postaráme sa o váš komfort aj po zakúpení bytu. Zabezpečíme vám pravidelné prehliadky bytových a nebytových priestorov aj 3-ročný bezplatný záručný servis. Rozhodli sme sa poskytovať aj služby správy majetku, čo je nepochybným znakom toho, ako nám záleží na vašej spokojnosti. Ponúkame vám priestor pre váš domov a bude nás tešiť, ak budeme môcť splniť vaše túžby a predstavy o peknom bývaní. Apartmány Torisa. Priestor pre váš domov. www.apartmanytorisa.sk